Ahojte. Ahojte. Dnes od teplého čajíku. Na zdravie. A kyslé. Som si dala veľa citrónu. A dnes sme si pre vás pripravili, teda si pripravíme, ukážeme takéhoto anielika. Sa to volá makrame? Makrame. Dobre, ja dám hneď aj dole a ukážeme si, čo k tomu budeme potrebovať. Stačí pár ingrediencií tento raz. Golička, teda gorálka, taká väčšia nožnice samozrejme. Metrový kúsok. A takých 30 cm som tieto nastrihala. A šnúrku, na ktorej to bude visieť. Ešte je dôležité povedať na začiatok, že oni sú rôzne tie makrame šnúrky a my potrebujeme tú, ktorá sa dá rozčesať. Hej? Lebo mám tu aj takú, ja som sa raz tak oklamala a ona je taká páravá, také skôr na tašky pletenie a také, hej? Ale tuto potrebujeme tú rozčesávaciu. Tak, poďme na to. Poďme. Vezmeme si teda tú šnúrku. Navlečieme si gorálku. Navlečieme si gorálku. Dvojmo? Áno. A hneď na konci môžeme spraviť uzlík. Stačí taká malička? To bude len nakoniec, čo si zavesíš vlastne niekde na stromček alebo niekde do priestoru. Nemusí to byť ani na girlandu nejakú nad dvere alebo kde. Dobre, ale počkaj, sprav to. No to presne aby sa to ti nevyvlieklo. Takto. A teraz cez túto sľučku, ktorá nám tu vznikla, si prevlečieme tieto 3. Ale len tak, hej, že ich vložíme dovnútra. A tak nejako na polovicu ich rozdelíme. A teraz to môžeme zatiahnuť úplne hore. Počkaj, neviem, či mám polku. Áno, a to nám zaistí teda ten. Tak, výborne. A teraz spravíme ďalšiu hrčku, ale tu už takú väčšiu, tuto tesne nad gorálkou, aby sme upevnili tú hlavičku na mieste. Mi to trvá. Opäť. Nevadí. Užívame sviatočný čas, takže máme čas. Čo najtesnejšie k tej gorálke. Alebo no už keď to bude aj takto, tak nevadí. No sa ešte dúfam, že bude dať stiahnuť. Nie, aby som tam kvapla možno aj troška lepidla. Tým, že máme veľkú dierku. Alebo ešte troška zosunieme. Rozmýšľam, že či niečo tenké. Niečo tenké. Niekaz to Danka Katka spieva. Presne, áno. Ja rozumiem vašej reči, áno, viem, čo hovoríte. Niekaz to tam. No a nedá sa mi to natesno spraviť. Nevadí. Ani mne, aha. A ja to mám vyššie. Isto? Ale nie až tak. Áno, presne tak isto. Dobre, teraz si vezmeme tú metrovú. Metrová, poď sem. A ešte sme si neukázali, že sme si vybrali, že jedna dáme srdíčko a jedna dáme hviezdičku anielikovi. Ale k ním sa dostaneme. Dobre. A uviažeme mu ju pod krk. Chudiatku. Pod krk. Tak to začneme brutálne. Aha, takže vlastne to, čo mi tam prevísia, tak sa to trošku vlastne prekryje. Áno. Na polovičku si dám? Áno. A Katka nám dospievala. Myslíš, že už úplne? Ja neviem. Že už dospela? Sme sa tu dlho pripravovali. Tak Katka dospievala za celý čas. Tak to budeme zvládať aj bez muziky, teda nejakej. A môžeš kľudne ho dať presne úplne, že hore. Takto? Dobre, a teraz začneme. Vidie? Myslím, že áno. Alebo ešte sklopím trošku viac. Asi. Alebo možno tak k tebe trošku viac. Dobre, myslím, že takto to bude fajn. No a teraz ideme začať s takým makrame uzlom. A to je, že spravíme si brúško na jednu stranu. Dajme tomu, že začneme. Počkaj, kým sa zorientujem doľava. A teraz touto druhou šnúrkou pôjdeme od vonka
z tejto strany popod celé to telo a dovnútra do tej sľučky. Presne tak. A zatiahnuť. Obidva konce ťahám? Áno. Obidva konce a už zachytíš to telo. A to bude prvý úzol. Tak. A ešte povystierame to tielko, aby bolo pekné. Tak. Aha, ty si chytila to telo do toho. Áno. Tak, aby začal byť taký, že vlastne teraz máme krk, hej, ale už začínajú, že pliecka, kľúčne kosti. Výborne. Mne to vyskočilo. To nevadí. Výborne, tak pôjdeme ďalší. Mám ho pritiahnuť áno. Hej, teda. Dobre. Teraz ideme na druhú stranu, čiže pôjdeme doprava brucho. Čiže očko sprava. Áno. Takto. Mám. Výborne. A zase ideme od vonka a dovnútra do toho stredu, do toho očka, čo sme si spravili. A zase dotiahneme. To ťaháme tak k sebe, potom sa strácame z obrazu, ale sme tam. Dobre, len teraz už zachyť to telo, aby sme žirafku neurobili, aby to nebolo také, že dlhý krk veľmi, vieš, alebo africkú ženu nejakú. No. Vieš, čo majú tie obruče. Neviem, toto sa mi nepáči. Tie uzlíky mi vy toto všetko. Kvapneme tam to lepidlo. Mne to teda už drží, ja už som sa dostala, ale zase keby som potiahla, aha, takže ide hore. Čiže kvapneme na tú hrčku. Dobre, tak teraz ideme viac uťahovať. Práve, že dotiahni. A mi to vyskakuje hore. Dotiahni, ale tak pridržať, vieš? Tak. No vidíte, takže toto vás naučí Mirka. Čiže žiadne také, že na prvýkrát treba prísť k nej. Určite. Lebo je lepšie raz si to skúsiť, ako keby som to 5 krát videla niekde na YouTube alebo v mojom živom vysielaní napríklad. Dobre, teraz robíme teda zase tam. Ona výborne. Dobre. Hlava naspäť. Hlava naspäť. No, už viem, prečo mi to uteká, lebo tie uzlíky tam mám také veľmi slabé. Výborne. A toto si už aj super zatiahla. Dobre, a teraz ideme zase k oknu. Zase k oknu. Teda doprava. Rozumiem, z druhej strany. Hej, ale oni nevedia, vieš? Aj keď oni, vy vidíte asi opačne, presne. Čiže naša doprava je u vás doľava. No a teraz nedotiahneme úplne tento. Ešte si predleč. Teraz si ho roztiahneme a už z toho spravíme krídla. Čiže aké veľké krídla chceš, tak si nechaj roztiahnuté tieto strany. Dobre. Tak, a teraz ideme teda na druhú stranu úzol a dotiahneme. Oni sú teraz také smiešne tepkavé, ale my to celé vytiahneme dohora. Výborne. Nemusíš dotiahnuť úplne a teraz vlastne celý ten úzol potiahnuť hore k tomu telu. Hej? A krídelka sa krásne... Úplne. Áno. A teraz to môžeš dotiahnuť, lebo už je to na tom mieste, kde sme ho chceli mať. Ja zase hlavu vrátim na miesto. Takto. A ešte spravíme jeden, aby sa nám potom tie krídla náhodou nepohli. Čiže zase na túto stranu dotiahnuť. Výborne. No a teraz už si len určíme, že aké chceme mať dlhé ruky a tam spravíme uzlík. Som z šimpanza zase z toho nespravila. Zo žirafy rovno k šimpanzovi. No tak to nejako by mohlo byť. Také ako krídelka možno? Môže byť. Ja to tak skôr k telu, že neviem, že ja viem, len aby ten pomer som nemala taký, akože úplne od mima. Môže byť.
Nech ich zase nemá presne dlhé, že je No, veď presne. Mne to takto nejako zliezol dolu ten uzlík. Tak som ho vracala naspäť. No a vlastne už len odstrihneme. Troška ďalej. Výborne, teraz si odstrihni a nechaj taký kúsok, ako keby prsty. Tak? To aj potom na konci nejak tým ohňom spravíš? Nie. Toto je bavlna. To by nám tlelo. To by zhorelo. Hej. No a teraz vlastne každú tú priadzu rozpliesť, iba rozkrútiť na tie pramienky. Také krásne kučeravé vlásky nám z toho vzniknú. No ono sa to potom rozčesúva, ale ja som pri sťahovaní niekde zapotrošila kefu, ktorú som si kúpila na to. Ale využiť sa dá, ak máte domácich miláčikov, tak tá kefa na česa nie. Ja som si tu presne vzoch nejakom tomto, neviem ako sa volajú. Zverimax. No niečo také, áno. Kúpila presne, že na psov. Sranda. A týmto vlastne ešte rozčesať a vznikne takéto niečo. Ale ak máte doma len tento hrebeň taký hustý nejaký, tak ľudne aj tým môžete. On také faje vo viacerých radoch má tie bodce, takže tam to ide rýchlejšie. Jasné. Myslela som malú techniku. Pozrite, áno, ide ti to skvelé. Potom to natiahnete. Odtočíme to pekne, krásne. A potom už len natiahneme. Lebo vidím, ako to ona robí rýchlo, tak som sa rozhodla, že ju chcem dobehnúť. Aspoň dobehnúť. A myslím, že sa mi to skoro podarilo. To zase tesne. Na prvýkrát nemôžete majstra pekára predbehnúť, to sa vám nepodarí. Ani to nie je o tom. Ja veď už zase, to ja viem. Predbiehačky. Chcela som to nejako. Čiže teraz ju máme takú krásne kučeravú a ešte môžeme vlastne potom prilepiť to srdiečko. Alebo tú hviezdičku. No a ešte, áno. A poďme ešte teraz urobiť tú hlavičku, aby mi nebehala hore dole. Počkaj. Uzvíky sa mi nezadarili spraviť na tom mieste. Takto. Aj dáš niečo dovnútra, aby to bolo Nie, stačí kvapka lepidla, moje obľúbené silikónové lepidlo. Stačí takto. Takto, toto si to natiahneme. Aha, čiže ono to vyplní ten priestor? Áno, presne. Takúto má túto silikónovú funkciu. Ako keď dáme na stenu tú penu? Púr myslíš až? To ja si to tak vždycky, keď niečomu nerozumiem, alebo si to potrebujem nejak predstaviť, tak si to tak porovnám s niečím, čomu rozumiem. Dobre. Alebo čo som videla. Teraz vlastne ju necháme len takto teda odležať. Tú hviezdičku ešte nejdeme teraz prilepiť, lebo musím nájsť tú kefu. Hej, aby to už bolo úplne také, ako sme si predstavovali. Čiže tiež natiahnem.
počka lepidla. Toto je ale naozaj krásne. A jednoduché však. A fakt si s tým môžete na Vianoce vyzdobiť. Ja neviem, keď si kúpim nejakú jednofarebnú záclonu, červenú alebo hnedú. A na to si, keď mám také tie ako keby výtrážky na okne a nám dám takú malú 60-ku záclonku a tam to proste tak krásne závesím nejakých tých troch na to okno. Áno. To vyzerá veľmi pekne. A keď sa rozhodnete, že farebné nejaké, tak... Áno, lebo sú aj farebné tie priaze. Môžu byť aj farební tí anielici. Dobre. Takto trošku vyššie, presne, na ručičky. Počkaj, otočme to takto k nim. No, daj ho do stredu, kamoša. Naše sú ešte také cestovné tie, cestovateľské tie hlavičky, ale takto nejako. Úžasné. Rýchlovka. Áno. Rýchlovka na večer pri telke. Áno, presne. A ani neviete a máte ich urobených 10. Trebárs. A hneď máte ozdobený stromček. Alebo len, ja neviem, nejaký veniec na dverách. Kľudne presne, že nejaký väčší veniec a v strede môže visieť ten anielik. Alebo môžete spraviť 2 veľkých a 3 malých, keď máte 5-člennú rodinu. Áno, áno. A to si dať, ako bývajú tie krásne namalované obrázky, že tu bývame my. Áno, presne. Ono ináč kľudne sa dá, keď si teraz s tým začala urobiť aj chlapec. A to vlastne, ako sme mali to telo rozdelené, teda na Počkaj, teraz ťa nevidno, čo robíš. Pardon. To bol rýchly nápad. Presne, áno. A ide to. A už sa to sype. Čiže takto nejako rozdelené. A vlastne tuto sa naviaže znova takáto nejaká niť, alebo inej farby. A spravia sa, upletú sa nohavice, ako keby, hej. A nemá krídla, má iba teličko. A teda nohavica. A máme chlapca. Vieme spraviť rodinku. Áno, kľudne. No, tak to môžeme vyskúšať kľudne na budúce. Spraviť si takúto vianočnú rodinku na dvere, na veniec. Áno, výborne. Čo? Začali sme anielikmi a môžeme skončiť pri rodine. Výborne. Psa viazať ešte neviem, ale možno Mirka vie. Aj psa alebo macku. Psa som neskúšala, ale môžeme. Môžeme vyskúšať, aby ste mali komplet rodinku, aj so psíkom. Áno, aj s miláčikmi. Takže majte sa. Ideme. Ahojte. Ahojte. Vidíme sa na budúce.